Pred popradom, no čo najlepšie zajazdiť, doviezť auto celé do cieľa, rýchlosky sú veľmi rýchle, nie je to moc pre mňa stávané, ja mám radšej také šotolínové technické trate, toto je dosť také natočené po tých kopcoch, široké, asfaltové, veľmi rýchle, takže budem sa snažiť čo najlepší výsledok spraviť a zase hovorím, učiť sa, zžívať sa s autom a dávať kladu. Myslím, že tá druhá bola lepšia, no tú prvú to vždycky mi ujde vlak, takže ja som taký opatrný v tej prvej. Mám to také zafixované s kopcov, lebo vždycky nám povedali, že v prvej tréningovej, kto sa rozjde, tak je ko, hej. Takže ja som taký, že tú prvú sa tak rozkúkávam a teraz sme troška pridali viac, už to bolo lepšie. Hovorím, stále ma prekvapuje to auto, ešte doľaďujeme podvozok, pneumatiky. A správa sa to dobre, no tak dúfam, že ten mestský okruh to by malo byť dobre, to je taká technická pre mňa trať, to bolo strašne rýchle na mňa, ale som spokojný, tak dúfam, že to potiahneme ešte do tej top 10. Mm-hmm.
prvá, čo sa išla ráno, tam mi sedí tá vložka, to je perfektná, hej, akurát som tam spravil tri chyby, takže tam boli nejaké straty, nejaké sekundičky, ale dobre, teraz to napravím, ale tieto dve v tom lese, proste tých som sa bál aj na Rožňave, už keď sa to išlo hore, mi to nesedelo tá rýchloska, takže neviem to ísť, je to veľmi rýchle, ešte neverím tomu tak tomu autu, takže idem skôr na tie brzdy, uberám plyn, takže tá strata tam teraz bola dosť veľká, no ale tak budem sa snažiť to udržať, to celkové miesto aspoň. Zase plus, že sme najazdili veľa kilometrov, hovorím, tie rýchlosti v tom lese, rýchle sa mi nešli dobre, to nemám rád, ale tuto napríklad na tej technickej pasáži, čo sa išla teraz, tak akože fakt, že super to bolo, aj čas bol na to dobrý. Tak škoda, že sme do tej top 10 to nedali, ale tak na husto pečiach myslím, že to bude lepšie.